Pomôže! Mama, všetky príznaky náhlej mozgovej príhody. Si doktor Kamara? Má len 14 a sám ju priviezol autom do nemocnice. Vraj ste sa dohodli, že o tom, ako vás Richard zneužíval, nebudete hovoriť. Marina mala iba 13, keď s ňou začal spávať. Zariadiš, aby mi dali priepustku? A vybavíš mi aj právnika? Postaraj sa o moju dceru. Rozvádzam sa. Nie. Alexandrina toxikológia. Tekutý heroín. Prečo si nepripustíš, že mi to mohol niekto do drinku naliať? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.